Ja vás zdravím všetkých. Rád by som vás teda privítal na dnešnej prednáške. Ešte si vypneme, nech nás nevyrušuje. Čiže rád vás privítam teda na dnešnej prednáške, ktorá bude teda na tému komunikačnej stratégie. A teda konkrétne na tému, ako si vytvoriť takúto komunikačnú stratégiu v úvode, teda sa asi v prvom rade nejak predstavím čiže ako bolo na prvom slajde možno vidno, moje meno je Milan Čanky a pôsobím v digitálnej agentúre SCR Interactive na pozícii kreatívneho lídra a digitálneho stratega a dá sa povedať, že marketingu ako takému sa venujem už viac ako 7 rokov a vlastne za ten čas som prešiel viacerými pozíciami od performance marketingu cez grafického dizajna accounta až teda až po dnešnú pozíciu toho kreatívneho team leadera a digitálneho stratega, kde mám na starosti viac menej prípravu komunikačných a marketingových stratégií pre našich klientov. Takisto môžete vidieť pár vybraných klientov, ktorým som pomáhal pri tvorbe komunikačných stratégií a rovnako teda dávam prikladám nižšie aj moju web stránku osobnú a web stránku webu, teda web stránku agentúry, kde nájdete nejaké informácie o tejto téme a kde sa aj ja budem snažiť v novom roku o, nejak častejšie prispievať, keďže som si dal nejaké vzatie, že idem písať viac článkov, ale vzhľadom na to, že je pomaly koniec februára a nemám ešte ani jeden, tak sa mi to úplne nedarí ale takto verejne, keď to poviem, tak háda ma to donúti písať. Dobre, čiže aby sme sa pohli ďalej, tak v podstate, čo bude náplňou dnešnej prednášky, tak v prvom rade si pozrieme, čo komunikačná stratégia vlastne je, nejakú všeobecnú poučku, čo by sme mali mať zodpovedané pred tým, ako sa vôbec rozhodneme túto komunikačnú stratégiu robiť a ako ju potom o, vytvoriť, čo by mala obsahovať a ako vlastne k jednotlivým bodom tej komunikačnej stratégii následne pristupovať. Dobre, čiže čo tá komunikačná stratégia vôbec je? O, dá sa povedať nejak tak v skratke, že komunikačná stratégia nám definuje plán podnikania na šírenie informácií o produktoch, službách a rozvoja povedomia o značke. Dá sa povedať, že vlastne bez jasnej stratégie ktorá určí smerovanie, nám žiadna reklama nepriniesie želané výsledky a je to len také, nazvime to, mráne našimi finančnými zdrojmi, že pokiaľ sa len bez hlavo rozhodneme, že áno, ideme robiť marketing a nemáme na to pripravenú žiadnu stratégiu, tak tie naše finančné zdroje o, nevyužívame úplne efektívne a na to, aby sme ich efektívne minuli a docielili čo najlepší výsledok, práve o, slúži táto komunikačná stratégia. V rámci tej komunikačnej stratégie by mali, by, alebo respektíve tak, že komunikačná stratégia by mala zahrňať analytickú časť, o, kreatívnu časť a následne teda aj mediálnu časť. O, už z tých názvov teda vieme, že analytická časť bude plno prieskumov, analýz a podobných vecí, ktoré si o, neskôr prejdeme. Kreatívna časť je teda to, ako ideme už komunikovať, teda tie vizuály a reklamy, ktoré budeme posierať smerom vonku, smerom k zákazníkom. A mediálna časť nám definuje už potom priamo mediálne kanály a jednotlivé fázy nákupu, kedy budeme vlastne akú informáciu na koho komunikovať pred samotným začiatkom, ale tvorby tejto komunikačnej stratégie je potrebné zodpovedať si pár základných otázok, aby, ktoré nám potom ďalej aj pomôžu a vlastne ktoré budú aj nejakým takým našim, nazvem to kompasom počas celej tvorby tej komunikačnej stratégie a vieme sa na ne pozerať spätne. Tí, ktorí, dá sa povedať, majú už skúsenosti s touto problematikou alebo s tvorbou komunikačných stratégií, tak vedia, že existujú nejaké workshopy s klientmi, respektíve keď ja pôsobím na strane agentúry, tak pri komunikačnej stratégii si robíme tzv. workshop s klientom, kde my si zodpovieme tieto úvodné otázky a následne na základe nich ďalej pokračujeme pri tvorbe stratégie. Pokiaľ o, si tú stratégiu chcete robiť pre seba, svoju spoločnosť alebo len pre svoj nejaký o, podnikateľský zámer ako jednotlivci, viete si ju spraviť samozrejme aj sami. A teraz si prejdeme teda tie jednotlivé otázky o, podrobnejšie. Čiže v prvom rade by sme si mali nejak tak spísať, že čo robíme ako to, a ako to robíme. Čiže nejaké deskriptívne a praktické fakty o produkte, službe a procesoch. Čiže v jednoduchosti povedané, o, Nazvem to, zoberieme to od podlahy a popíšame si teda ten náš produkt, alebo tú našu službu, ako k nej pristupujeme, ako, ako dajme tomu, môžeme sa baviť o produkte, nech to máme jednoduchšie. Čiže popíšame si od kontaktu, dajme tomu zákazníka, čo nastáva, čiže ako, ako celý ten proces prebieha, ako o, vlastne ten produkt vytvárame, pokiaľ sme nejakí výrobcovia, tak si možno vieme povedať výrobné procesy, vieme si povedať, z akých o, surovín, o, sa skladá ten produkt, s akými dodávateľmi robíme a podobne. Čiže úplne jasné si spíšeme kvázi to gro toho nášho podnikania, aby sme vedeli, čo vlastne tým našim zákazníkom predávame a ako k tomu pristupujeme. Samozrejme, keď je téma o zákazníkoch, tak druhá veľmi podstatná otázka z toho úvodného workshopu je zodpovedať si teda, kto vlastne tí naši zákazníci sú, aké sú ich potreby, aké sú ich želania aké sú kvázi nejaké správy alebo príbehy, ktoré s nimi rezonujú. Čiže vieme, že máme nejaký produkt, nejakú službu a tento produkt alebo služba sú viazané teda na, nejakých, na nejakú konkrétnu cieľovú skupinu a túto cieľovú skupinu je si potrebné uh, definovať, aby sme teda potom v ďalšej časti vedeli vlastne, že na koho sa v tej komunikačnej stratégii budeme zameriavať a už potom v tej komunikačnej stratégii my uh, budeme tú kľúčovú skupinu pitvať do hĺbky a budeme sa pozerať na rôzne iné aspekty, ale potrebe, potrebujeme ju mať definov, definovanú. Ďalším dôležitým bodom uh, stratégie sú naše hodnoty, takže nejaké naše DNA značky. Tu sa bavíme o tom, že sú to nejaké univerzálne pravdy, ktoré zdieľame smerom vonku k zákazníkom a teda je to niečo, ako sa značka, jej zakladatelia a zamestnanci správajú alebo ako by sa mali správať. Tieto hodnoty komunikujeme aj smerom von, ale dá sa povedať, že sú tu aj nejaké hodnoty, ktorými sa riadí firma ako taká a povedzme, že keď firma alebo jednotlivci budete na nejakom raz cesti, kde sa neviete rozhodnúť, či to je správna cesta alebo nie, viete sa pozrieť na vaše firemné hodnoty, a tieto firemné hodnoty vám teda určia, či do, daného, do danej veci ísť alebo neísť. Keď sa bavíme o kampani. vieme, že budeme mať, o, si pripravíme nejakú kampaň, s ktorou nie sme možno úplne stotožnení a nevieme, či je to správna cesta ísť s danou kampaňou vonku alebo s danou komunikáciou, tak sa vieme spätne pozrieť na naše hodnoty a vieme o, na nich stávať. Hej, typy hodnot, dajme tomu taký jeden príklad, aby sme si to vedeli nejak zadefinovať. Tak hodnota môže byť tá, že sme ekologicky, chceme teda o, pristupovať zodpovedne k prírode a dajme tomu, že máme nejaký výrobok, ktorý je potrebné baliť do plastov. Tak o, tým, že sme ekologickí, je samozrejme, že sa budeme snaža, snažiť nájsť nejaké alternatívy, aby tento výrobok nebol balený do plastov, ale aby sme našli nejaké riešenie, ktoré bude menej škodlivé pre prírodu o, ideálne vôbec Hej tie hodnoty môžu byť rôzne, môže to byť, dajme tomu, prosperita firmy, hej, základom každého podnikania je zisk a síce to sa to pekne počúva, že niekto chce ako keby byť ekologický, ale myslím si, že to je vo väčšine prípadov len nejaký, nejaká sekundárna hodnota, ale pretože smysel každého alebo väčšiny podnikania je teda tvorba zisku a teda prosperita toho podniku. Ďalšou Vecou, ktorú by sme chceli mať zodpovedanú, alebo ktoré je potrebné mať zodpovedanú, je teda personalita tej značky, ako chceme teda pôsobiť a ako chceme komunikovať na tú našu cieľovú skupinu a ako bude naša komunikácia vyzerať. Čiže či chceme sa chovať nejak odbornejšie alebo vtipnejšie, možno chceme byť nejaký, povedzme, takí tí obyčajní ľudia z DAVu a podobne a túto personalitu si vieme v tom úvodnom workshope teda nadefinovať a neskôr v rámci teda ďalších krokov, ako je analýza cieľovej skupiny a trhu a podobne si vieme na túto personalitu naviazať aj konkrétny archetyp značky, ktorý si vlastne neskôr vysvetlíme, čo to vlastne archetyp a archetypálne zaradenie značky je. Veľmi podstatná vec celého workshopu je, čím sme odlišní od ostatných. Čiže sú to nejaké naše benefity voči konkurencii na úrovni firmy, čo nás odlišuje teda od konkurenčných firiem a prečo by sa zákazníci kvázi mali rozhodnúť práve pre nás. Tieto, hodno, ó, tá, tieto odlišnosti sa berú všeobecne. Hej? Keď sa bavíme o nejakom úvodnom workshope, čo si potrebné zodpovedať pred začiatím ó, tej stratégie, tak sa bavíme o tom, že to môžu byť ó, odlišnosti už aj vo výrobných procesoch, môžu to byť práve tie spomínané hodnoty, ale môže to byť aj niečo všeobecné a čo nás odlišuje od konkurencie a prečo by teda tá cieľová skupina mala nakupovať práve u nás, keď príde do nejakého konkurenčného boja. Prečo sme tu? Toto je otázka, s ktorou asi najčastejšie bojujeme na workshopoch pri zákazníkoch, lebo zdá sa možno jednoduchá, ale jednoduchá úplne nie je. Čiže prečo sme tu? By malo byť nejaké jednoduché vyjadrenie, ktoré sumarizuje zmysel našej existencie. Môže to byť nejaká emocionálna veta alebo len popis e, pár slov, ale malo by to opisovať, vlastne, ak sme majitelia nejakého biznisu, prečo sme sa vôbec e, rozhodli založiť podnikanie, prečo sme tú firmu s tou firmou išli na trh a prečo sme venovali nejaký čas a úsilie, aby sme ju dostali do nejakého bodu. Dá sa na to pozerať kvázi aj z opačnej strany. A spýtať sa opačne teda, že o čo by svet prišiel, keby naša firma neexistovala. Áno, čiže v tomto bode sa na to vieme pozrieť takto a neskôr si takisto ukážeme, že prečo sú tieto otázky podstatné. A poslednou otázkou samozrejme je nejaká ambícia spoločnosti, nejaký dlhodobý cieľ, čo chceme teda v rámci nášho podnikania dosiahnuť. Takže pardon. Ten cieľ môže byť, môže byť nejaký popisný, alebo respektíve môže byť priamy, teda môže to byť nejaká hodnota, trojnásobné navýšenie obratu v horizonte 10 rokov, môže to byť, ja neviem, poznanosť značky v segmente, že si vieme dať, že chceme mať do 5 rokov 60% spontánnu znalosť značky v segmente, môže to byť podporená znalosť značky. Ten cieľ kvázi môže byť akýkoľvek. Toto sú nejaké väčšie cieľe, takisto pokiaľ niekto robí možno nejaké blogové príspevky alebo živí sa teda blogovaním, tak možno jeho cieľ bude zvýšiť povedomie o sebe, k svojej značke a zvýšiť aktuálnu databázu ľudí prihlásených v newsletter. Áno, čiže tie ciele sú rôzne. Pokiaľ máme teda tieto veci zodpovedané, môžeme pristúpiť k tvorbe komunikačnej stratégie. A prvým takým bodom, ktorým sa treba riadiť, alebo ktorým sa možno riadíme my interne pri tvorbe komunikačných stratégií je komunikačná odlišnosť. Tá by mala vychádzať vždy znútra, mala by byť autentická a mala by byť uveriteľná. Tu priamo už nadvezujeme na tie dáta, dajme tomu z toho workshopu, kde už sa bavíme, že v tejto časti tej komunikačnej stratégii budeme využívať hodnoty firmy. Čiže tie hodnoty, to, čo komunikujeme na by malo byť pre tú našu cieľovú skupinu uveriteľné. Povedzme, ak budeme, nenapadne ma, dajme tomu nejaký ropný magnáti, tak naša komunikácia smerom, že nás zaujíma náš dopad na životné prostredie asi nebude úplne uveriteľná, pretože nikto nám neuverí, viac menej majú ľudia zafixovanú tento segment, že práve že naopak uh, ubližuje životnému prostrediu a nebere ho vôbec na vedomie a v prvom rade sú teda je nejaká prosperita, nejaké zisky firmy a podobne. Čiže mali by sme sa držať tých našich hodnôt, aby to bolo uh, autentické a uveriteľné. Rovnako tá komunikácia by mala byť pre cieľovú skupinu relevantná, a cieľová skupina by v tej komunikácii mala nájsť podstatné informácie pre seba, možno odpovede na otázky, ktoré hľadá a odpovede na problémy, ktoré rieši. Ďalej by mala byť komunikácia dlhodobo udržateľná, koncepčná a rozvíjateľná. To v podstate znamená, že komunikačné stratégie... Stratégie sa nerobia na týždeň ani na dva mesiace, robí sa to na niekoľko rokov a tá komunikácia by teda mala byť konzistentná a dlhodobá, čo potom o, z dlhodobého hľadiska pomáha vlastne o, v lepšej zapamätateľnosti značky u cieľovej skupiny. Pokiaľ komunikáciu o, budete meniť každé tri mesiace, tak o, myslím si, že nikto z vašej cieľovej skupiny potom o, nebude jasne vedieť definovať, tú vašu značku, alebo vás ako takých, prípadne možno nejaký produkt, ak je vaším podnikaním len ten produkt. A samozrejme veľmi dôležitá vec, komunikácia by mala byť výrazná, nezvyčajná, originálna a iná. Vieme, že v dnešnom svete za plán venom e, reklamou e, šedý priemer nejak nevyniká a tým pádom tá reklama zaniká. Čiže mali by sme sa snažiť minimálne teda v tom našom segmente odlišiť a byť iný ako je konkurencia, aby sme tú našu cieľovú skupinu vedeli zaujať, aby sme sa im vreli do hlavy a aby teda z nejakého takého hlavného hľadiska tá cieľová skupina následne minala peniaze u nás a tvorila tie želané konverzie u nás, ktoré nás, nás následne dostanú do toho, k splneniu toho dlhodobého cieľa. Dobre. Čiže toto sú nejaké také základné poučky a keď prejdeme teda k uh, už k tomu, k tej samotnej tvorbe tej komunikačnej stratégie, tak samozrejme my to interne u nás voláme strategické intro. Strategické intro teda uh, obsahuje tu, v prvom rade tú analytickú časť a bavíme sa o tom opäť, že pri strategickom, Interes veľkej časti pracujeme stále s dátami z workshopu a neustále kontrolujeme nejaké výstupy a súlad s existujúcimi dátami, aby sme pri tvorbe, o, následnej tvorbe, teda konkrétnej stratégie neodbočili a dohľadali na to, či nám všetko zapadá do seba a všetko ide v rovine. Čiže z prv jednou z prvých vecí, ktoré analizujeme, je analýza samotného Produktu. Čiže o, analyzujeme parametre produktu, ako je cena, ako sú vlastnosti, ako je názov. Možno pre niekoho banalita a takto potom častokrát aj vyzerá, že niečo ako názov produktu sa nekontroluje, väčšina ľudí si vymyslí produkt a pozera len cenu a snaží sa byť najlacnejšia, čo nie je úplne správny prístup a na ostatné veci sa zabúda. A tento problém riešime aktuálne pri jednom klientovi ktorý možno neriešil úplne názov produktu a má produkt s názvom, ktorý má veľmi podobný aj konkurenčná, konkurenčná spoločnosť, ktorá ponúka rovnaký výrobok. Čiže sú to dve konkurenčné spoločnosti s podobným názvom produktov, ktorý je v podstate ten istý. A momentálne problém nastal ten, že tento klient nie je malý a chystá sa minúť na komunikáciu nie je to pár desiatok, už sme v stovkách, tisíc a prichádzame na to, že vlastne ten náš klient má anglický názov produktu, ale má ho, dajme tomu, napísané spisovne správne v angličtine. Je to konkurenčný výrobok, je ten istý názov, ale je napísaný vlastne tak, ako sa hovorí v angličtine. Hej, čiže veľmi podobné a v prípade teda rádiových nejakých kampaní alebo možno aj v telke a kdekoľvek môže ten klient zachytiť ten názov a len ho zadať, tak by práve prišiel na tú konkurenčnú stránku, pretože nie každý vie úplne správne hneď vyhodnotiť, ako sa to v angličtine píše, takže to napíše do, na web alebo hoci tak, ako sa to číta. Ďalšou podstatnou teda časťou nášho tejto analýzy je pre koho je ten produkt určený. Čiže pozeráme sa teda na, to, na tú našu cieľovú skupinu a tu už ideme možno trošku hlbšie, už si to rozbijame nadrobnejšie a pozeráme sa teda aj na samotné jadro toho produktu, čiže aký je prínos pre túto cieľovú skupinu, čiže aký má nejaký úžitok a prospech pre toho zákazníka, ako vyhovuje kvazi nejakým jeho očakávaniam želaniam a prianiam, prípadne akým spôsobom rieši problémy zákazníka. Čiže ujdeme úplne do hĺbky daného produktu a ako posledné riešime jeho emocionálne benefity a racionálne. Čo sa týka workshopu, tam sme si takisto hovorili o benefitoch, ale hovorili sme si o benefitoch na úrovni firmy, a tu si hovoríme, dajme tomu, už na úrovni konkrétnej služby alebo konkrétneho produktu. Hej, čiže aj v komunikácii my potom rozlišujeme, že hovoríme aj o benefitoch ako firemných, kedy sa zákazník môže rozhodnúť, prečo by sa mal rozhodnúť na spoluprácu s nami a hovoríme aj o benefitoch konkrétnych služieb alebo konkrétnych produktov. Čiže sú ako keby dva typy tých benefitov. V prípade, že máte zložitejšie produkty, že dajme tomu jeden ten produkt vie obhospodáriť viacero cieľových skupín, ale tie cieľové skupiny sú natoľko rozdielne, že, pre, že každá tá cieľová skupina má pre ten istý produkt rôzne kľúčové motivátory nákupu a potrebujeme do nich dostať rôzne kľúčové správy, tak si robíme tzv. metrix produktov. Je to možno asi v poučkách si nemyslím, že to niekde nájdete, pretože to je nejaký náš interný agentúrny výmysel, kedy sme vlastne narazili na takéhoto klienta a začali sme to používať častejšie. A dajme tomu tu máme príklad konkrétne z IT segmentu, kde mal klient uh, produkt, som to teda nejak tak vyšedené, aby to nebolo úplne vidieť, ale mal produkt a ten produkt... Uh, bol viazaný na tri cieľové skupiny, čiže bol viazaný na nejakých riaditeľov, vedúcich firiem, bol viazaný teda na finančných riaditeľov firiem a bol viazaný na informačných nejakých riaditeľov firiem. Ale napriek tomu, že to bol jeden produkt, tak pre každú tú cieľovú skupinu mal inú pridanú hodnotu a tým pádom bola, bol iný kľúčový motivátor k nákupu a tie motivátory boli natoľko rozdielne, že dajme tomu to, čo platí pre šéfa informatizácie, neplatí pre majiteľa a už vôbec neplatí pre finančného riaditeľa. Čiže sme to museli všetko tak poskladať. Čiže dajme tomu, že pre riaditeľa firmy vieme, že kľúčový benefit je rýchlosť toho produktu a time to market. Čiže keď má nejaký produkt, tak vie rýchlo ho dať na, na trh a takisto agilita, čiže schopnosť rýchlo reagovať na potreby biznisu. Čiže akákoľvek zmena na trhu sa stane, vďaka tomuto produktu vie ten majiteľ firmy rýchlo ako keby reagovať na zmenu trhu. A vie tým pádom, teda tá kľúčová správa, ktorú do neho dostávame, je, že mu ponúkame IT, ktoré mu umožní získať konkurenčnú výhodu. Toto sú veci, ktoré zaujímajú teda nejakých majiteľov, riaditeľov spoločnosti, ktorí ju vedú a chcú získať tú konkurenčnú výhodu. Čo sa týka ale finančných riaditeľov, tí sa pozerajú samozrejme po peniazoch a pre nich sú podstatné kľúčové motivátory k nákupu ako efektívne využívanie investícií vo firme prípadne teda uh, tá kľúčová správa, ktorú chceme my dostať k tým zákazníkom je, že plaťte len za to, čo spotrebujete. A tieto benefity už vôbec nezaujímajú uh, ITčkárov, nazvem to tak. Hej, tých zaujíma teda to, ako moderné je to IT, ako sa s ním pracuje, aké je stabilné a podobne. Čiže u nich sú tie kľúčové motivátory, dajme tomu kontinuálna modernizácia IT infraštruktúry, a kľúčová správa, ktorú k ním chceme dostať je to, že vďaka tomu nášmu produktu budú mať o, moderné IT na najnovších technológiách rýchlo a efektívne. Čiže na toto slúži vlastne tento Matrix produktov. používa sa to, pokiaľ máte zložitejšie produkty, ako je napríklad v tomto, o, v tomto smere bol teda ten IT klient a IT segment, kde to je naozaj náročné, pretože je to na druhej strane zase aj dosť komoditný trh. To znamená, že tie produkty medzi konkurenčnými firmami sú veľmi podobné a odlišujú sa len v maličkostiach a tam není ani kľúčovým faktorom cena. Čiže tam sme museli fakt triafať presne tie motivátory, ako sme potrebovali. Dobre. V podstate toto, keď máme zanalizovaný nejak produkt, tak ideme na analýzu konkurencie. V nej, sa teda, v nej si musíme teda jasne definovať tú našu konkurenciu a dá sa na to pozerať z hľadiska alebo dva pohľady sú na to. Vieme si definovať konkurenciu na základe teda biznisu, na základe nejakého finstatu, obratu a ziskovosti firmy a vieme si definovať teda konkurenciu na základe nejakej marketingovej komunikácie je dobre si vyberať tú konkurenciu zdravo a treba si ju vyberať z nejakého svojho hľadiska, ak som povedzme, dajme tomu nejaký miestny lokálny predajca s malými potravinami a chcem nejak komunikovať lokálne, tak je neúplne dobre si vyberať ako na konkurenčný boj Tesco alebo Lidl a podobne ale treba možno nájsť nejaké, nejakého menšieho predajcu alebo lokálnych dodávateľov a pozerať sa na nich. Čiže ako sa dá k tomu pristúpiť, je to, že si vyberete konkurenciu, ktorá je vám blízko, čo sa týka obratov a biznisu a vyberete si konkurenciu, kde, ktorú vidíte z hľadiska marketingovej konkurencie. A ako náhle vlastne začnete prelievať tieto dva segmenty, tak vám z toho vyjde konkurencia, ktorá je pre vás relevantná. Čiže tí, ktorí sú možno biznisovo blízko, Veľa z nich nebude mať žiadnu marketingovú komunikáciu a tým pádom vám vypadnú. A zase naopak, tí, ktorí budú mať marketingovú komunikáciu, zistíte, že sú obratovo úplne niekde inde. Buď sú ustrelene vysoko, alebo že sú ďaleko za vami. A vlastne z tých firiem, ktoré vám teda zostanú, začnete ďalej si tvoriť analýzy, kde vnímate teda ako táto konkurencia komunikuje, ako sa prezentuje a ako chce byť vnímaná u cieľovej skupiny. Toto všetko si viete pozrieť z hľadiska teda nejakej komunikácie na sociálnych sieťach, sú rôzne nástroje, kde si viete teda takto očakovať nejaké no, aktivity konkurenčných firiem. Teraz ma tak napadá, že mám to tu, ale do prezentácie som to nedal, čiže pre tých, ktorí pozeráte, keď skončím prezentáciu, tak dneska zajtra by som dal do kopy nejaký Wordovský dokument, ktorý potom ja pripojím do komentárov linku, aby ste si vedeli stiahnuť, kde vám skúsim dať pár užitočných nástrojov na tieto úvodné analýzy a inšpirácie potom možno aj v tej kreatívnej časti ale teda keď sa vrátime späť, tak ďalej potom si získavame teda ako vníma konkurenciu zákazník, to si vieme jednoducho pozrieť cez rôzne fóra, možno kde sa rieši táto téma s našim produktom, službou alebo firmami, ako zákazníci o firmách hovoria, vieme si pozrieť hodnotenia firiem, či už na web stránke, alebo povedzme na Google, Facebooku, Heureke a rôznych iných portáloch. Rovnako si tu vieme pripraviť jednoduchý dotazník a vieme si ho poslať na svoju sieť zákazníkov, kde vieme teda aj neskôr si ukážeme, čo môže byť súčasťou toho dotazníka, ale vieme aj toto tam zahrnúť, pretože pokiaľ niekto nakupuje náš produkt, našu službu, je veľká pravdepodobnosť, že už bol v styku s konkurenciou a vie nám dať nejaký feedback, že čo si o tej konkurencii myslí a vieme teda v prípade nejakých negatívnych vecí, že čomu je potrebné sa v danom segmente vyvarovať, aby sme nespadli medzi ostatných. Rovnako je to teda zistenie komunikačných aktivít, opäť sú na to rôzne nástroje, cez ktoré to vieme zistiť, či už na sociálnych službách, či cez Google, prípadne z hľadiska nejakých SEO aktivít, natívnych článkov a podobne. Čiže toto všetko vám pripojím do toho dokumentu. Ale rovnako v tejto fáze si viete nakúpiť aj rôzne prieskumy a výskumy od rôznych prieskumných a mediálnych agentúr. Tu už len závisí teda od od tej ceny, koľko ste ochotní do toho investovať. Ďalej teda s touto konkurenciou porovnávame naše produkty a služby a charakterizujeme benefity teda tých konkurenčných firiem, ktoré skúmame. Čiže tak ako máme svoje unikátne benefity my, má ich aj konkurencia a vieme zase pri tomto porovnaní zistiť, že to, čo sme si možno mysleli, že náš benefit je, tak to ponúka ďalších 5 zo 7 zákazníkov, takže až taký benefit to nie je a je potrebné niečo unikátne vymyslieť. Tu je potrebné asi dodať, že pokiaľ zistíte, že benefity až tak nemáte. Oproti konkurencii a je potrebné vymyslieť nové, tak vždy majte nejaké v talóne, pretože je veľká pravdepodobnosť, že to, čo robíte vy, bude robiť aj konkurencia a postupom času vaše benefity okopírujú a budete musieť prísť s niečím novým. To len taká možno poznámka na záver. Ďalšou vecou po produktoch a po a konkurencii. Máme teda analýzu trhu a trendov. Čiže vždy si potrebujeme zanalýzovať aktuálny stav, jeho hodnotu a nejakú trhovú saturáciu, čiže nasýtenosť toho trhu. Opäť máme k dispozícii Finstat, máme k dispozícii rôzne médiá, kde vieme čítať rôzne články, prieskumy a podobne, čiže máme aj nejaké free dostupné zdroje, kde si to vieme pozrieť a rovnako vieme teda opäť si nakúpiť prieskumy u rôznych agentúr. Zase je to len otázka ceny a otázka tej stratégie, koľko ste ochotní do tej stratégie investovať, ale za mňa povedzme je veľa možností, ako si viete tieto informácie zistiť sami po vlastnej osi len prostredníctvom internetu. Rovnako sa dočítate o možnom rozvoji toho trhu a nejaké predikcii, teda predpovedí trhu. Čiže vieme si pozerať teda ten rozvoj trhu, že či ten trh v poslednej dobe rástol, stagnoval, prípadne klesal, aká je jeho predikcia, že či dajme tomu rástol, teraz ho čaká nejaká stagnácia, možno nejaký mierny prepad a podobné veci. A rovnako si teraz potom pozrieme aj potreby a nástrahy trhu. Prečo sú kvázi tieto tri otázky alebo tieto tri body podstatné je možnosť hľadiska aj tej stratégie. Viete potom určiť svoje ďalšie kroky, prípadne ak máte nejaký nový produkt, novú službu a vstupujete na nejaký trh, ktorý existuje, tak sa viete na základe toho rozhodnúť. Dajme tomu, že máte nový produkt alebo službu a idete na trh, ktorého hodnota nie je úplne veľká, ale tá trhová saturácia je vzhľadom na objem toho trhu dosť veľká a dajme tomu, že ten uh, trh v poslednej dobe dosť stagnoval a predikcia trhu na najbližších 5 rokov môže byť pokles trhu. Čiže už tu vám to viedať nejaké informácie, že asi nie je najvhodnejšia doba vstupovať na tento trh, uh, pretože máme tam menšiu šancu získania si nejakého väčšieho market shareu, ktorý by nám potom dovolil ďalší rozvoj tej spoločnosti. Ale zase, na alebo na druhej strane, ak tam chceme ísť, tak musíme mať uh, tú pridanú hodnotu pre tú cieľovú skupinu naozaj veľkú, aby sme získali na seba pozornosť a aby sme uh, ten trh naklonili na svoju stranu. A prečo sú potrebné potreby a na strahy trhu, tak tak isto, uh, keď sa vrátim k tomu IT klientovi, tak tam sme riešili... Uh, ten problém, že napríklad pod, o, ten trh bol presne, že jeho hodnota bola veľká, trhová saturácia nebola veľká, mali sme dosť veľký market share a predikcia a rozvoj toho trhu nám mali teda stúpajúcu tendenciu, že ten trh a, o, sa bude zvyšovať a tým pádom vieme my zvyšovať efektívne aj náš podiel na tom trhu. Ale čo sme teda potom v tým výskumaním prišli na to, že aj keď teda tá, ten trh má potrebu vlastne po kvalifikovaných ľuďoch, ktorí na tom trhu nemá, ktorí aktuálne nie sú. Čiže nám to určilo to, že ak by sme mali príliš veľký rast, dajme tomu v rámci dopytov na produkty spoločnosti, tak práve tí, ktorí by zadávali tie dopyty, tak by neskôr možno mohli nadávať na túto spoločnosť a spoločnosť by si stratila, stratila dobré meno na základe toho, že trh nemá dostatok kvalifikovaných ľudí a to bola tá nástraha toho trhu, že ak budeme mať prudký rast, tak o, spoločnosť nevie personálne pokrývať kvalitnými ľuďmi o, potreby a tým pádom tá ich kvalitná služba, ktorá, ktorou boli vlastne známi a ktorou sú známi, bude mať klesajúcu tendenciu a vlastne spravíme presne opačný efekt o, s tou kampaňou, ako by sme chceli. Samozrejme, na základe toho boli podniknuté aj rôzne ďalšie kroky, aby sme vedeli týchto ľudí potom z dlhodobého hľadiska zaškolovať a aby sme si ich potom vedeli ťahať k sebe a aby sme presne túto potrebu a nástrahu vedeli pokryť. Dobre. Keď máme uh, aj túto časť, tak vlastne prechádzame na detaľnejšiu analýzu cieľovej skupiny. Čiže kto je naša cieľová skupina, uh, jej potreby a očakávania sme si povedali aj nejak vo workshope, ale tu sa zase pozeráme uh, spätne na to, čo sme si pozerali a snažíme sa ísť teda hĺbšie a viacej si definovať cieľov, tú cieľov, našu cieľovú skupinu. Potom si pozeráme vlastne z nejakého mediálneho nasadenia, kde sa nachádza tá cieľová skupina, čiže vieme, že každá cieľová skupina podľa veku používa rôzne médiá alebo mediálne kanály, vďaka ktorým sa vieme k tejto cieľovej skupine dostať a je to pre nás veľmi podstatná informácia. Potom sa zvyknú tvoriť aj konkrétne perzóny, tu jej príklad si ukážeme neskôr a takisto sa skúma aj insight cieľovej skupiny a ten si takisto predstavíme. Ako vyzerá možno taká konkrétna perzóna, čiže my si vieme na základe našej cieľovej skupiny určiť aj konkrétne perzóny, teda nejakých konkrétnych predstaviteľov, konkrétneho zákazníka, na ktorého v reklame alebo prostredníctvom komunikácie chceme cieliť. Hej, čiže keď si niekto dá, že príklad persony, tak internet je plný podobných templateov, takže nie je to nič zložité, ale o čo tu ide vlastne, vieme si tu nadefinovať takého našeho ideálneho zákazníka alebo bežného zákazníka, kde si popisujeme jeho vek, možno akú má prácu, jeho stav, povahu, osobnosť, nejaké technické zručnosti a potom možno nejaké ciele v rámci nákupu, ktoré on rieši a možno nejaké obavy, ktoré má spojené s tým nákupom a toto nám potom vlastne pomôže pri tvorbe tých reklamných kampaní, ich cielenia práce vlastne s tým publikom. Čo sa možno mňa týka tak priznám sa, že čo sa týka person, tak úplne z person až na úrovni person, uh, nefungujem v rámci stratégie, pretože považujem, že dnešný online marketing, umelá inteligencia, automatizované nástroje sú už natoľko inteligentné, že v podstate do toho stačí v úvodzovkách naliať cieľové skupiny a vlastne tú prácu urobí, urobia tie nástroje poviem to, že za vás, hej, čiže tie nástroje si vedia získať, pri dostatočnom množstve dať, si vedia efektívne vyhodnocovať, teda na koho má zmysel cíliť reklamu, na koho nemá zmysel cíliť reklamu, kde je, tá, kde je ten potenciál konverzie vyšší a kde zase naopak nižší a ako prelievať tie budžety, čiže Pravím, uh, niekto persony používa, myslím si, že v, takej, uh, v takom kontente, myslím si, že s personami sa určite ešte stále pracuje, ale viem, že čo sa týka komunikačných stratégií, tak sa priznám, že pracujem viac menej na úrovni cieľových skupín a persony už úplne uh, nerozbíjame. Dobre. Potom veľmi podstatnou uh, súčasťou je tzv. insight cieľovej skupiny. Tento insight vlastne, keby ho nejak doslovne preložíme, tak ho vieme preložiť ako schopnosť mať nejaké hĺbkové porozumenie s niekým alebo niečím. Čo to vlastne pre nás v marketingu ako takom znamená? Je to to, že reklamy, ktoré nás bavia najviac, vychádzajú väčšinou zo silných uh, insightov. Je to vlastne vďaka tomu, že to nie je nič zrejme, o čom by zákazník vedel vopred. Nie sú to dáta ani fakty, ktoré by sme s ním ako keby napriamo zdieľali, ale vychádza to z tých dát a z tých faktov. A je to taká, nazvem to, všeobecná pravda o tej cieľovej skupine, o ktorej každý vie, ale nikto o nej nehovorí. Hej, čiže na to, aby sme to pochopili, tak ja som si tu pripravil aj pár slajdov a možno hneď, aby sme tak vedeli, že je potrebné najskôr poznať rozdiel medzi faktom, medzi pozorovaním a teda medzi výsledným insightom. Čiže tu, keď si to pozrieme, tak dajme tomu, že faktom je, že ľudia majú tendenciu krmiť svojich domácich miláčikov dvakrát denne. Áno, dávame im uh, teda toto je fakt, ktorý je, dajme tomu, všeobecne známy. Pozorovanie je to, že im dávame jesť práve vtedy, keď uh, jeme aj my, a keď uh, teda buď ráno, keď raňajkujeme, a večer, keď večer jame. Hej, berieme, že v prípade teda obedu sme častokrát možno mimo domova, sme v prácach a podobne, čiže ráno a večer, keď jeme aj my, dávame jesť aj našim domácim miláčikom. A čo je teda insightom tej cieľ, uh, celej celej tej cieľovej skupiny je to, že ľudia, ktorí majú týchto domácich miláčikov, sa cítia previnilo, keď proste jedia a tie psy alebo mačky sa na nich pozerajú proste s tým vyčítavým prosiacím pohľadom. Hej, a dajme tomu, že kebyže sme nejaká firma, značka, alebo máme nejaký produkt, pre ktorý je, táto, ktorý je určený tejto cieľovej skupine, tak tu máme nejaký insight, na základe ktorého vieme postaviť kampaň, ktorá zaujme práve tú našu cieľovú skupinu. A keby sa to má definovať cez nejaký citát, tak toto je veľmi pekný citát, ktorý ten Insight úplne že vystihuje. Povedal ho Arthur Schopenhauer, neviem, či som to povedal úplne správne, ale bol to v podstate nemecký filozof, ktorý žil niekedy v 18. storočí, v 19. neviem úplne presne, ale teda asi v tej dobe sa nejak o insightoch a komunikačnej stratégii asi veľmi nehovorilo, ale povedal niečo také ako, že úlohou nie je ani tak vidieť to, čo ešte nikto nikdy nevidel, ale skôr vymyslieť to, čo ešte nikto nevymyslel o tom, čo všetci vidia. Hej? Čiže toto je za mňa veľmi pekný citát, ktorý vystihuje uh, Insight cieľovej alebo Insight ako taký. Tu mám potom pripravené aj dve kampane, teda jednu zahraničnú, jednu slovenskú, kde sa práve pracovalo s tým Insightom a kde to bolo dobre vy, vykomunikované a preto boli aj tie kampane také úspešné a preto získali pozornosť divákov a preto získali teda aj množstvo ocenení, ktoré získali. Jednou z tých kampaní je teda e, kampaň DAW za prírodzenú krásu. Vlastne za mňa jedna asi taká z najznamejších e, moderných kampaní, ktorá bola spustená niekedy v 90. rokoch a v podstate e, pretrváva do dnes. Ale táto kampaň bola založená vlastne na tom, že DAW si dal spraviť prieskum e, v tých 90. -tých rokoch, kedy bola ženská krása prezentovaná cez modelky ako Cindy Crawford, Claudia Schiffer, Naomi Campbell a Kate Moss a vlastne toto boli nejaké také modly v rámci ženskej krásy. A vlastne na základe toho prieskumu o, tej spoločnosti DAO vyšlo, teraz nechcem povedať úplne blbosť, lebo si to číslo úplne nepamätám, ale dajme tomu, že až nejakých 80% žien nebolo spokojných s tým, ako sa v tej dobe prezentuje uh, ženská krása a čo sa dávalo do popredia ako ženská krása a vlastne na základe toho komunikovali aj všetky uh, beauty značky. Hej, no a dáv na základe tohto teda prišiel s uh, kampaňou za prírodzenú krásu, kde do svojich reklám začal dávať uh, bežné ženy a kde hovoril presne tieto slogany We see beauty all around us, čiže vidíme krásu všade okolo nás a hovoril o tom, že tie výrobky nie sú na to, aby tá žena bola krajšia, aby sa priblížila k týmto modelkám, ale na to vlastne, aby sa žena cítila spokojná v tom svojom tele a bola šťastná taká, aká je, pretože je krásna taká, aká je, hej. A tým, že trafili presne oni ten insight, tých 80% tej cieľovej skupiny, tak presne oni si vraveli tie ženy. Však áno, na, presne ja nechcem byť tuto o Naomi Campbell, ale chcem byť taká, aká som a ten dav to triafal a tým pádom tá kampaň bola preto taká veľká a úspešná. Ďalej, čo sa týka teda nejakého slovenského príkladu, tak je to kampaň od Popradskej kávy, práve kavičári. Kampaň robila agentúra za Raguza a vlastne takisto tu bol insight celej tej kampane položený na tom, že kávičkári sa nejak odsudzujú medzi sebou na základe toho teda, ako kávu pijú. Hej, niekto pije, ja neviem, turka, niekto pije zalievanú, niekto pije, ja neviem, kokosovo-mandlové frapučíno, niekto si dá šlahačku, sa podsukri si to. Hej, a medzi sebou sa akože pozerajú na seba a hodnotia sa, kto ako kávu má a pozerajú, že vlastne tá jeho káva nie je dobrá, káva sa má piť takú, ako mám ja, hej v rámci tej kampane presne oni ako keby vyzdvihli tieto porovnávania medzi sebou, teda tých kávičkárov, ako sa kvázi e, odsudzujú navzájom a prišli teda s kampaňou, kde to celé vystihli a celou pointou toho, tohoto kampane bola vlastne nejaký, nejaká tá hlavná message, že e, teraz nesúť kávu druhé, alebo niečo v tom zmysle, teraz mi to vypadlo, že nesuť kávu druhého, aj tvoja bude chutiť lepšie, hej? A zase, tí kávičkári sa v tom našli presne, že sa spomenuli presne na tie časy, ako oni pili kávu a pozerali sa na kávu druhého a zamysleli sa, že ako to vôbec môže piť. Takže toto je Uh, príklad a tu máme opäť ďalší uh, citátik Insight funguje ako chladnička keď ju otvoríš, rozsvieti sa svetlo čiže presne je to aj v reklamných kampaniach. Pokiaľ trafíte dobrý Insight cieľovej skupiny cieľová, skupi sa, cieľová skupina sa v tej kampani nájde, pretože budete hovoriť nejakú ich všeobecnú pravdu, o ktorej oni vedia ktorú cítia a rozsvieti sa im teda to svetielko a im vlastne že o čom tá kampaň je a teda o čom je tá vaša značka alebo o čom je ten váš produkt. Dobre, takou jednou z posledných častí v rámci nejakého strategického intra a tej analytickej časti je prieskum vnímania značky tento prieskum si viete urobiť buď interne, pokiaľ máte nejakú existujúcu databázu svojich klientov, svojich partnerov, zákazníkov, alebo si ho opäť viete objednať u nejakej agentúry, kde si nadefinujete svoje otázky, ktoré chcete zistiť a oni to vlastne teda pošlo na nejakú sieť ľudí. Väčšinou my to používame keď máme dostatočné množstvo dát, tak to používame na nejaké overenie si dát od zákazníkov a partnerov. Pretože jedna vec je, čo nám povie workshop, čo nám povie zákazník, druhá vec je, čo nám povedia analýzy, čo nám povie teda trh a podobne. A tretia vec je teda, že čo je reálne tá pravda, čo si myslia zákazníci a partnery. A keď vlastne my máme takýto, nazvem to, trojuholník dokončený, že máme správený workshop, teda dáta od klienta, máme správené analýzy a prieskumy, teda dáta, ktoré sme vyskúmali my, a máme teda ešte aj dáta od zákazníkov a partnerov, tak vieme si to všetko teda spojiť dokopy a máme dostatočné množstvo dát, aby sme sa vedeli teda pustiť, vedeli pustiť do tej, o, nazvem to, najpodstatne, najpodstatnejšie, ale na tej najpredávanejšej časti kreatívneho konceptu, kde už my tvoríme niečo, čo budeme komunikovať smerom von, smerom na zákazníkov a ako sa bude naša spoločnosť v najbližšej dobe v horizonte niekoľkých rokov prezentovať. Čiže v prvom rade, čo by mal, čo by mal ten kreatívny koncept obsahovať, je nejaká stratégia značky. Čiže pri stratégii značky by sme mali vychádzať z toho, čo máme alebo tvoríme a mal by to byť o, nejaký ideálny stav, ku ktorému sa chceme komunikáciou dostať. Čiže tou stratégiou značky by malo byť niečo, že máme bod A, tu sme a prostredníctvom tej našej komunikácie chceme o, aby si naša značka myslela o nás to a to. Hej, dajme tomu, že Teraz si o nás myslia, že sme áno, nejaká značka spolahlivá a podobne, ale prostredníctvom komunikácie chceme teda zistiť, aby si zákazníci o nás mysleli, že sme tá najadekvátnejšia značka na trhu pri riešení toho a toho problému alebo pri predaji toho a toho produktu. A vlastne tam si nadefinujeme aj tie jednoznačné prvky, na ktorých tá komunikácia značky bude stať, aby sme vlastne o, túto myšlienku do tej cieľovej skupiny natlačili a aby si to proste o nás po nejakom čase naša cieľová skupina myslela a samozrejme to není len o tom, k tomu je potrebných samozrejme viacej veci, aby sme to docielili. Ďalšou vecou, ktorú tvoríme, je tzv. Je tzv. pozicioning značky. Tu sú opäť dva pohľady na to. Môžeme robiť Pozicioning značky ešte kvázi v tej analytickej časti, v tom strategickom intre. ak by sme sa na to pozerali z hľadiska biznisu. Áno, čiže vtedy vieme robiť pozicioning značky tam. Pri komunikačnej stratégii my pozicioning značky robíme práve v tom kreatívnom koncepte, pretože nepozeráme sa na konkurenciu z toho biznisového hľadiska, ale z toho komunikačného. Snažíme sa teda nájsť si to svoje jedinečné miesto v záplave konkurencií, aby sme si teda vytvorili nejakú nezameniteľnú imič. Pri tomto procese sa používa tzv. pozičná, pozičná mapa. Možno ešte keď sa k tomuto vrátim, mám tu nejakú poznámku, ktorú som nepovedal, čiže ten pozícioning možno preložiť do slova aj ako umiestňovanie tej vašej značky, čiže ide o vytváranie nejakých vnemov a názorov a postojov do tej pozičnej mapy, čo chceme teda, aby si naši zákazníci mysleli, ale malo by to byť nejaké jedinečné miesto. O, tu si prejdeme, ako teda tá pozičná mapa vyzerá. Čiže vieme si tu nadefinovať, hej, tu dajme tomu, možno to bolo viacej brané z toho biznisového hľadiska, nie z toho komunikačného hľadiska, ale tu vidíme teda nejaké konkurenčné firmy, ktoré si my vieme teda na základe dát z toho strategického intra dať. A vieme teda, ktorá značka ako komunikuje a na základe toho si spravíme jednotlivé osy. Tuto budem teda vysvetľovať na tom príklade, ktorý tu je. Čiže vidíme tu, že máme tu nejaké tri značky v ľavom hornom kvadrante, ktoré sa prezentujú ako značky s nízkou cenou a vysokou kvalitou. Áno, potom tu máme nejaký lavidolný kvadrant, kde sú lacné značky, ale aj s nízkou kvalitou, potom pravý spodný kvadrant, máme teda nízku kvalitu a vysokú cenu, a pravý kvadrant máme vysokú cenu a vysokú kvalitu. Máme tu zobrazenú nejakú značku, čiže to je to, čo ako vnímajú teda zákazníci nás aktuálne a potom máme nejak napísané teda nejakú šípku, kde máme napísané teda, alebo kde by sme chceli byť po tej našej komunikácii, čo chceme teda, aby si tí naši zákazníci o nás mysleli a ako chceme vystupovať. Čo sa týka tej pozičnej mapy je vždy dobre si vyčleniť nejaké svoje vlastné jedinečné miesto, pretože na základe toho sa vieme jednoznačnejšie odlišiť, keď to tak nazvem. Dajme tomu, že máme tu nejaký, tuto by bola väčšia saturácia tých značiek. Hej, predstavme si, že by tu svietilo 6 značiek a možno tu hore by nesvietila žiadna. Čiže pre nás je oveľa výhodnejšie sa v komunikácii a vnímaní posunúť vyššie, kde sa nebudeme prebíjať so žiadnou konkurenciou, ako zostávať v poli, kde vlastne sa prebíjame s tou našou konkurenciou. Teraz, keď sa budeme baviť, tak sa môžeme baviť teda v rámci komunikácie, kde to je jednoduchšie. Hej. Z hľadiska biznisu je tá zmena ťažšia, pretože ak ste nejaký predajca alebo dovozca nejakých produktov a pokiaľ sú tie produkty drahé a nemajú úplne najlepšiu kvalitu, tak vy ako len dovozca veľmi to neovplyvnite a z hľadiska biznisu tam vie, musíte zostať. Hej. Jediná možnosť je, že kompletne vymeníte svojich dodávateľov a prejdete na inú značku, ktorá bude mať to meno lepšie. Ale z hľadiska komunikácie si viete veľmi pekne a jednoducho a efektívne prispôsobiť tú komunikáciu tomu, čo potrebujete aby ste boli od tej svojej kategórie odlišiteľní. Dobre, key message značky. Tu sa bavíme možno o, o tom, čo sme sa bavili pri tom IT klientovi na začiatku, že čo vlastne taký message je a že sme to potrebovali dostať nejak zákazníkovi. Nie je to niečo, respektíve je to hlavnou myšlienkou komunikácie, ale nemusí to byť priamo že napísané ako slogan alebo nejaký headline kampane, hej, je to len nejaká myšlienka, ktorú chceme tým našim zákazníkom prostredníctvom komunikácie odovzdať. Dajme pritom... IT klientovi, sme mali v rámci majiteľov, riaditeľov, spoločnosti, vedúcich, sme mali tú hlavnú myšlienku, ktorú s ním chceme dostať, že im poskytneme IT, vďaka ktorému získajú vlastne náskok voči konkurencii. Ale toto sa nikde nekomunikovalo, takto napísané vždy, k tomu vlastne smerovali jednotlivé tie motivátory nákupu, ktoré mu to tak podprahovo posúvali, že áno, budeš mať toto, budeš mať toto, budeš mať hento, budeš mať tamto. A vlastne na základe toho ten človek sám vedel, prišiel na to, že celý, celý ten produkt mu o, dáva ohromnú výhodu oproti konkurencii. Hej? Čiže nemusí to byť, ale zase niekedy... O, ten key message môže byť aj headlinom uh, celej tej komunikácie. Dobre, uh, ďalej čo riešime, tak je to nejaký archetyp značky. Čiže prečo je archetyp uh, značky dôležitý alebo prečo je potrebné mať ho, tak kvázi v marketingu nám pomáha tvoriť uh, značku tak, aby konzistentne informovala našich zákazníkov o tom, aký sme. O, tu by som možno upriamil pozornosť na to slovo konzistentne, pretože ako som už na začiatku povedal, o, vaša značka, firma, produkt alebo čokoľvek, čo sa snažíte komunikovať smerom von, by malo byť konzistentné. Hej, čiže najmä tomu reklamné upotavky sa obmieniajú, trendy sa nám obmieniajú, ale to podstatné ostáva, čiže ostáva to, čo reprezentuje našu značku. a to, aké hodnoty vyznávame a to, aký sme. Hej? Čiže tu zase narážame na ten workshop, kde sme sa bavili o nejakých hodnotách značky a kde sme sa bavili možno o nejakej, nejakom dôvode tej existencie. A od toho by sa teda mali odvíjať aj naše, naše rozhodnutia, ako budeme komunikovať, s kým budeme spolupracovať, a či je napríklad daný trend vhodný a či je dobré ho zachytiť. Hej? Ten archetyp je dôležitý aj z toho, že teda tie najobľúbenejšie značky vyvolávajú v zákazníkoch určitý pocit z značky, ktorý rozprávajú alebo ktorým prehlbujú spojenie, hej. Teda podľa švajčiarského psychologa Karla Junga majú ľudia tendenciu používať symboliku na pochopenie svojho sveta. Čiže, aby som to možno tak celé ucelil a zjednotil, tento psychológ vytvoril 12 archetypov, a na základe, ktor, ktorí vystihujú o, nejakých 12 rôznych o, silných identít, na základe čoho sa ľudia správajú. A podľa toho, vlastne ako sa o, ľudia správajú, tak tieto archetypy sú prispôsobené aj značkám. A na základe toho dajme o, ľudia, ktorí sú zaradení v nejakom archetypálnom zaradení, čo sa týka možno nejakého života a nejakej svojej vnútornej psychiky majú bližšie k značkám, ktoré komunikujú a prezentujú sa podobným spôsobom ako on sám. Čiže keď si predstavíme o, tých 12 nadefinovaných archetypov, tak keď pôjdeme napríklad do opatrovateľa, čiže je to nejaký o, caregiver a vlastne tam máme značky, ktoré ktoré týmto komunikujú, čiže je to Volvo, ktoré komunikuje teda nejakú bezpečnosť o, pre svojich zákazníkov, Pampers, ktorý teda sa stará O to, aby to dieťa bolo vždy v pohodlí. Potom máme nejakého vlácu, čiže Louis Vuitton, Rolex, Mercedes, čiže to sú značky, ktoré sa skorej prezentujú ako tí, ktorí určujú pravidla, ktorí sú tu ako mm, tí veľkí. Potom máme nejakých tvorcov, teda mm, myslím si, že Apple o, veľmi pekne do tohto zapadá, prípadne aj Lego. Má veľmi peknú komunikáciu k tvorcovi, čiže oni sú tí, ktorí niečo vytvárajú. Potom sú to akože nejakí nevinní DAO sme si predstavovali vlastne, ako komunikuje rovno nejakí mudrci, čiže tí, ktorých poskytujú nejaké relevantné informácie, objaviteľia. Tu sa zase o, bavíme o tom, že tento archetyp komunikácie sa hodí pre nejaké outdoorové značky, prípadne pre nejaké mm, GP, SUVčka, ale akože o, tie práve SUVčka do hory a podobne. Potom sú tu nejakí o, rebel archetyp teda Harley Davidson MTV, kúzelník samozrejme Walt Disney, hrdina Nike takisto tiež ó, má plnú plnú kampani, kde kvázi vydáva toho svojho nejakého buď športovca alebo bežného človeka do role hrdinu, ktorý prekonáva prekážky prípadne nejaký milenec, hejser, rorošiar, známe reklamy, ktoré sú vlastne o, o, to, o tom vychutnávaní si toho produktu a milovaní toho produktu. Potom Clown, teda nejaký šaša, takže myslím si, že Skittles veľmi známe reklamy, vtipné reklamy, rovnako Klarnstein, teraz tiež v posledné neviem, pár mesiacov dozadu mali vlastne tie dizajnové nemecké mašinky, myslím, že to bežalo aj v telkách, čiže zase niečo vtipné, čo tých ľudí rozosmialo a chlapov vedla, čiže Horbach a Levis. To sú nejaké také tie bežné značky, ako komunikovať, hej, Hornbach, čiže typická komunikácia pre chlap vedla je nejaký taký regular guy, čiže nejaký bežný človek, hej, a Hornbach sa hodí v tej komunikácii preto, pretože je to obchod pre tých ľudí, ktorí sa neboja zašpiniť, ktorí si neboja spraviť proste robotu sami, ktorí sú takí tí, akože, keď to poviem v takomto muskom ponímaní, takí, že poctiví chlapi, hej. Takže tak uh, Ďalšou vecou, ktorá by mala byť v, zahrnutá v komunikačnej stratégii alebo respektíve každej stratégii, tak by mal byť nejaký tone of voice. Uh, tone of voice nám definuje, akým spôsobom komunikuje firma so svojím okolím uh, smerom von, čiže mal by to byť zvolený nejaký vhodný tón komunikácie ako vlastne komunikovať so svojou cieľovou skupinou, ako ich neuraziť, ako ich zaujať a podobne. Tento tone of voice nám vlastne do veľkej miery definuje práve e, to archetypálne zaradenie tej značky. Čiže ak vy sa dáte do pozície, dajme tomu nejakého mudrca, hej, čiže hm, idete prinášať svojim klientom nejaké faktografické informácie, nejaké podložené informácie prieskumami a chcete vystupovať ako relevantný zdroj informácií, <coughs> pardon, tak o, asi by ste nemali teda komunikovať štýlom Skittles, hej, alebo Old Spice, hej. Takže o tom vlastne hovorí toto archetypálne zaradenie a to no Voice, ktorý nám to do veľkej miery nadefinuje a vlastne vždy vychádzame opäť z poznania tej našej cieľovej skupiny. Čiže všetky zase opäť sa vytvára nejaký trojuholník, dát, cieľová skupina, tonový archetyp a na základe toho my si vieme určiť presnú formu komunikácie, ako ideme s našimi zákazníkmi komunikovať. Ďalšou podstatnou vecou je teda brand signál alebo nie že podstatnou, ale my sa ju vždy snažíme do komunikačnej stratégie zahrnúť a je to vlastne prvok v komunikácii, ktorý nás odliší od konkurencie, respektíve danú značku odliší od konkurencie a bude tým pádom uh, daná kampaň alebo daná značka pre našich našu cieľovú skupinu zapamätateľnejšia. Môže to byť grafický prvok, farba, nejaký fluent device, čiže fluent device je niečo, čo je zobečka, má sovu, alza má mimozemšťana, slovenská sporiteľňa má lyšiaka, kofola malá šušlavého psa, ale fluent device môže byť, dajme tomu, Nespresso má Georgea Clooneyho, hej, ale to zase môže to byť aj nejaká zvučka, prípadne Scénar videa poznáme zo sneakersu, keď si hladný nie si to ty, čiže ako náhle počujeme tento slogan v telke alebo celú, celý ten koncept tej reklamy je vyskladaný tak, že bez toho, aby ste vy vedeli o koho ide, tak viete hneď rozlíšiť, že to je vlastne reklama na sneakers. Rovnako vidíme napríklad, keď vidíme magenta farbu, prípadne počujeme telekom zvučku tak bez toho, aby sme my vedeli aby tam umies mali umiestnené logo, aby tam mali umiestnený produkt, tak vieme hneď definovať, že sa jedná o Telekom a podobne. Rovnako tu máme nejakú tyrkysovú farbu, čiže vieme, že by to mala byť značka Tiffany, ktorá je známa tými svojimi modrými krabičkami s bielou stuhou, teda respektíve Tyrkysovými farbami. Alebo tu máme potom uh, voňavku Flower by Kenzo, kde tých prvkov je zase viacero. Um, tí, čo poznáte, poznáte, tí, čo nie, nie, tak v podstate... Uh, Flávor by Kenzo pri kampani na túto ich vôňu komunikuje vždy uh, takéto červené maky vo svojich vizuáloch. Vždy je tam uh, na tých vizuáloch, alebo vo väčšine prípadoch vo vizuáloch je nejaká aziatka, ktorá je v nejakých červených extravagantných šatách a vždy je posadená v nejakom meskom prostredí. A takisto pokiaľ by ste mali navnímaný, videli niekoľko takýchto reklám, tak dajme tomu, že po nejakej dobe, ako náhle vy uvidíte len červený mak na modrom pozadí, tak hneď viete teda, respektíve to som možno povedal trošku blboza, ale kebyže vidíte len červený mak niekde v tom meskom prostredí a by ste už vedeli zadefinovať, že sa jedná o Flavor by Kenzo, hej. Keď by tam bola už aj tá Aziatka v nejakých červených extravagantných šatách, tak už ste si na 100% istý, o akú reklamu ide a nemusí tam byť, alebo o akú značku ide a nemusí tam byť ani ten produkt a nemusí tam byť ani ich logo. Hej, a na to slúži vlastne ten brand signál, že ste zapamätateľní pre tú svoju cieľovú skupinu. Možno, aby sme si to tak priblížili, tak tu je pár o, nejakých, nazveme to vizuálnych zobrazení, čiže viete si aj vy na základe toho, že aké prvky teraz vy vidíte na svojich obrazovkách, tak si viete možno priradiť o, jednotlivé zobrazenia k nejakým značkám. Hej, a tu máme vlastne takto ako to k čomu, čo vieme priradiť, čiže vidíme, že bez toho, aby niekde bol nápis tej značky, tak sme vedeli, myslím si teda aspoň keď budem hovoriť za seba, tak Burberry som vedel rozlíšiť, Kenzo som vedel, Coca-Colu som vedel, Rolex som vedel, ale to viac menej je tu nejaké logo, Ferrari na základe červenej farby sa dá, lebo je to typické pre Ferrari, takisto Cartier, takéto zobrazenie je typické Tiffany a vlastne aj VEU. Klichot, neviem ako sa to číta, ale vlastne tieto značky sú známe aj na Slovensku. A dajú sa pekne nadefinovať už len na základe takej veci, ako je žltá farba alebo tyrkysová krabička. Takže, tak. Čiže, keď máme nadefinované tieto body, tak vieme pristúpiť teda k samotnej tvorbe kreatívnej cesty. Kreatívna cesta už sú teda tvorba konkrétnych vizuálov, ktoré budeme v rámci našej komunikačnej stratégii používať. E, malo by to byť teda nejaké spracovanie všetkých dát a poznatkov, ktoré sme si spravili teda e, v krokoch pred prístupom, teda ku kreatívnej tvorbe, kreatívnej cesty. A e, malo by to z toho vychádzať, malo by to tam byť zahrnuté a malo by to ozrkadlovať presne všetky tieto dáta. Čo sa týka kvázi možno nejakej internej, alebo ako agentúra, vždy klientom ponúkame dve kreatívne cesty. Vždy sa snažíme robiť nejakú povedzme odvážnejšiu kreatívnu cestu, ktorá má väčší potenciál zaujať cieľovú skupinu, vyvolať nejaký rozruch. A potom nejakú takú konzervatívnejšiu kreatívnu cestu, ktorá stále odzrkadľuje všetky tie informácie, ale je viacej taká akože stávka na istotu na základe aj nejakej komunikácie s klientom, že vieme, čo aj klient očakáva, možno ako sa chová, či, či už na začiatku máme nejaké indicie, že do, do úplne ustrelených vecí nechce ísť, alebo nechce veľmi pútať, chce byť skôr akože viacej pri zemi, alebo mu to možno korporácia uh, nedovoluje. Uh, čo sa týka samotných kreatívnych ciest, tak za mňa nikdy sa z nich nesnažte riešiť prvoplánovo, pretože ako som spomínal, tá komunikačná stratégia by mala byť na niekoľko rokov a prvoplánové veci sa nám dosť rýchlo zoomujú a po troch mesiacoch vy zistíte, že sa vám to až tak nepáči, nedá sa to dobre rozvíjať, není to úplne odlišiteľné od konkurencie, chýbajú vám tam nejaké prvky a vlastne po troch mesiacoch od vypracovania komunikačnej stratégie ju budete meniť, čo by sa nemalo. Čiže dá sa povedať, že ja pracujem tak, že už po workshope v CCA viem, ako by som danú kampaň chcel ťahať, možno aké kreatívy si tam viem predstaviť, spíšem si možno, ja neviem, 4, 5, 6, 7, 8 nápadov podľa toho, koľko ich v danú chvíľu mám a tieto nápady vlastne odkladám a začínam sa venovať teda tomu strategickému intru. A vlastne od e, skončenia workshopu po tvorbu kreatívnej cesty ubehnú dajme tomu 2 až 4 týždne, kým sa porobia všetky prieskumy, kým si naštudujeme vlastne tú danú problematiku, zistíme nejaké dodatočné informácie od klienta a keď príde táto doba, tak vlastne tieto kreatívne cesty vyťahujem a selektujem tie, ktoré sú dobré, ktoré sú zlé. Čiže sa pozerám na to, či nejaká konkurencia tak už komunikuje, pretože možno sa mi to zdal ako dobrý nápad, ale aktuálne vidím, že je to blízke konkurenčnej komunikácie, čiže sa to vyhadzuje a takto si vyselektujeme tie kreatívne cesty, ktoré boli dobré o, a samozrejme, ktoré ešte vznikli aj počas celej tej tvorby niekedy zistíme, že z tých kreatívnych ciest, ktoré boli na začiatku, sa nám stali ako dobré, V túto chvíľu nie je dobrá ani jedna, alebo buď tak komunikuje konkurencia, alebo je to prvoplánové, alebo to nevystihuje ten insight cieľovej skupiny a je tam rôzno iných dôvodov, čiže vtedy zase prichádzajú na rad ďalšie brainstormingy, kedy sa radíme o tom, ako kreatívu ťahať. Ďalej teda tá kreatívna cesta by mala obsahovať key vizuály pre rôzne fázy komunikácie. To si prejdeme o, ďalej. Vlastne aké tieto fázy komunikácie sú a rovnako adaptácie key vizuálov, čiže to nasadenie pre online, možno nejaká príprava scenáru pre video, nasadenie v out of formatoch, čiže nejaké billboardy, môžeme nejaké newsletter, ako budú vyzerať a podobne. Čiže ako vieme s tými vizuálmi potom v jednotlivých fázach o, pracovať a ako vieme vytvárať teda jednotlivé adaptácie. Dobre, čiže keď máme vyskúmané všetko potrebné, čo máme, máme pripravené vizuály, tak prichádza na rad posledná časť a to je mediálna stratégia. Čiže mediálna stratégia nám bude hovoriť o tom, čo ideme komunikovať, aké informácie, kedy ich ideme komunikovať, na koho a kde ich budeme komunikovať. Čiže keď to tak zoberieme zo začiatku, tak snažíme sa vychádzať z tzv. See, think, do can frameworku. Myslím si, že tí, ktorí sa trošku o marketing zaujímajú, tak určite už niekedy počuli tento výraz. A myslím si, že ho aj poznajú, ale pre tých, čo nie sú v téme úplne doma, tak vlastne si Think Do Care Framework nám rozdeľuje našich zákazníkov do tzv. štyroch nákupných fáz. A my v každej tej nákupnej fáze potrebujeme na zákazníka komunikovať rozdielne informácie, aby sme ho teda dostali do tej želanej konverzie. Tá želaná konverzia môže byť teda objednávka tovaru, môže to byť vyplnenie kontaktného formuláru, môže to byť, ja neviem, prihlásenie do newslettera. Čo je tá želaná konverzia, ktorú my od neho vyžadujeme. Keď si to rozdelíme na drobné, tak vlastne takto vyzerá nejak ten c think framework. A teda v prvej fáze tej našej komunikácie komuniku, alebo cieľíme na čo najširšie zasiahnutelné publikum. Relevantné publikum je potrebné povedať, že takisto pokiaľ ja mám nejaký produkt, tak sa snažím ho teda cieliť na tú moju cieľovú skupinu a nesnažiť sa ho cieliť na každého. Za prvé je to zbytočné míňanie vašich financí, za druhé ten, kto nie je vaša cieľová skupina o váš produkt nebude mať záujem. Opäť poviem teraz možno taký rýchly príklad. Pardon. Mali sme klienta, ktorý sa venoval uh, zateplovaniu, predával zateplovacie materiály na stavby, rodinné domy a podobne. A tam sme mali vlastne kreatívu, kde sme zobrazovali kvalitu tých jeho tepelnú, alebo tu zateplovaciu kvalitu, alebo tepelnú izoláciu, tých produktov cez tzv. half screeny, čiže na jednej obrazovke sme mali normálne nejaký bežný dom alebo bytovku alebo teda na koho to išlo a na druhom sme mali vlastne ako keby pohľad cez termokameru kde sme mali o, zobrazené teda že to teplo neuniká cez jediný, jediný bod, kde teplo uniká, je teda, sú nejaké okna, pretože tam je vždy nejaký tepelný únik, ale cez tie jeho zateplovacie materiály nič neuniká a tým sme chceli ukázať teda na kvalitu tých materiálov a vedeli sme, že v danej cieľovej skupine sa práve takouto termovíziou vlastne mera kvalita zateplenia toho domu. A presne zákazník prišiel s tým, že či to pochopí každý, či to pochopí, myslím si, že dokonca presne použil príklad nejaká, že jeho zubárka. No, jeho zubárka to nepochopí, ale jeho zubárka nie je ani jeho kľúčová, alebo jeho cieľová skupina, ktorá bude u neho míňať peniaze a tým pádom nie je podstatné, aby tú reklamu pochopila ona, je podstatné, aby to pochopila jeho cieľová skupina, čiže nejaký partičkári, nejaký živnostníci, ktorí zateplujú budovy, prípadne nejaké firmy a podobne. Čiže tu sa bavíme o tej fáze C, že potrebujeme zasihnúť to naše relevantné, čo najširšie relevantné publikum. Následne, teda, keď prídu na našu web stránku, ktorá býva centrom online komunikácie, tak sa dostávajú do tzv. fáze fing, čiže oni už boli na našej web stránke, pozreli si nejaké produkty a našu značku poznajú a poznajú aj naše produkty, prípadne služby. A na týchto ľudí už komunikujeme naše benefity, prečo by mali s nami spolupracovať. Je to hlavne kvôli tomu, že už vieme, že teda žiadny zákazník alebo malo zákazníkov nakúpi hneď na prvýkrát. Je tam potrebných nejakých 8 až 12 interakcií s tou značkou, aby zákazník nakúpil. Hej, je to nejak vyskúmané, že toľkotokrát musíte pingnúť toho klienta rôznymi formami, aby nechal u vás tie peniaze. A vlastne fáza Fink slúži na to, aby sme ho my, tými našimi konkurenčnými benefitmi, prehovorili, aby tie peniaze minial u nás a nie u konkurencie. Ak aj napriek tomu vlastne o, tento zákazník u nás nenakúpi, tak ideme do tzv. fázy du, kedy sa už vlastne týchto zákazníkov, ktorí poznajú našu značku, poznajú naše benefity, poznajú produkty, poznajú benefity produktov a stále nenakúpili, tak už ideme do fázy du, kde už sa snažíme teda spraviť nejaký tvrdý predaj, prostredníctvom, buď možno nejakých zliav alebo rôznych akcií, ktoré vieme dávať, ja neviem, dopravu zdarma, taký produkt zdarma, proste čokoľvek, čo toho zákazníka v úvodzovkách vyprovokuje k nákupu. A potom vlastne máme poslednú fázu Care, kde sa my už iba staráme alebo staráme toho nášho zákazníka. A kde sa ho snažíme buď nejak upseilovať, čiže uh, donútiť ho na nejaký opakovaný nákup, prípadne sa ho snažíme uh, od neho získať nejaké referencie, alebo aby nás ďalej odporúčal a stal sa nejakým ambasádorom značky. Dobre. Uh, Predposlednou vecou, ktorú si asi povieme, je teda komunikačný ekosystém. A komunikačný ekosystém nám na základe dát jasne definuje, na ktorých kanáloch budeme v jednotlivých fázach nákupu komunikovať. Čiže ako vyzerá taký komunikačný ekosystém? Máme uh, uvedený príklad tu, čiže máme nejakú web stránku, ktorá je centrom celej tej komunikácie a potom farebne máme rozdelené jednotlivé fázy toho celého pro procesu si Think -Do Care. Čiže vieme, že úlohou tej web stránky je získať nejaký dopyt, v tomto prípade to bol predajca automobilov, kde o, sa ako dopyt rátalo teda dopyt na testovaciu jazdu, či už nového alebo jazdeného auta, dopyt na požičanie, či už krátkodobý alebo dlhodobý, alebo dopyt na servis, teda nejaké prezutie, servisná prehliadka, prípadne detailing, nejaké umytie auta a podobne. Čiže toto bolo cieľom získať prostredníctvom kampane. V rámci teda tej modrej fázy, tej fázy si sme mali zapnuté nejaké Google reklamy, kde nám bežali možno nejaký YouTube vlog, YouTube reklamy, robili sme rôzne offline Uh, eventy, teda ešte teda v čase, keď sa s tým dalo rátať, že sa to bude robiť a riešili sa teda nejaké billboardové kampane na zvýšenie povedomia o značke v rámci digitálnych banerov, teda banerovej reklamy v online priestore sme išli cez Google, Facebook, Instagram a do toho sme robili rôzne PR články alebo natívne články cez Štrosl a, a, a web stránky zamerané na Automotiv. Tematiku. Súbežne nám teda na kvartálnej báze bežali nejaké špeciálne kampane, ktoré sme celili v prioritne cez digital display, čiže Google, Facebook, Instagram, banerová reklama a nejaká billboardová kampaň v okolí daného predajcu a rovnako súčasne teraz s nami spolupracovali aj zamestnanci, ktorí boli priamo ambasadormi značky a pomáhali tvoriť to povedomie Títo ľudia, ktorí prišli na tú web stránku a nevykonali ten dopyt, tak išli do takzvaného Think remarketingu, kde sme na nich komunikovali benefity spoločnosti a komunikovali sme referencie existujúcich zákazníkov. Opäť sme išli v rámci online cez banerové reklamy na Facebooku, Google. A Instagramu opäť. Zase tí ľudia, ktorí ani po tomto kolečku nevyplnili, tak už sme na nich išli do remarketing, kde sme na nich remarketovali či už o, jednotlivé kategórie, keď sa jednalo o testovaciu jazdu, tak sme dávali kategórie aut, ktoré navštívil pri požičovni rovnako a pri servise sme rovnako teda dávali jednotlivé služby. Benefity tých Služieb a potom sme išli samozrejme aj cez tzv. dynamický remarketing, čiže dynamický remarketing je to, že sa vám zobrazujú konkrétne produkty, ktoré vy na web stránke navštívite. Dobre, poslednou vecou v rámci komunikačnej alebo predposlednou, ale je teda nejaká customer journey a je to teda cesta zákazníka, ktorá predstavuje proces, ktorým prechádza zákazník od oboznámenia sa s produktom až po jeho nákup a vlastne na základe tejto cesty zákazníka vy si viete nadefinovať presne, čo kedy chcete urobiť a čo pre vás má, aký zmysel a aké z toho chcete výsledky. Čiže tu si opäť pozrieme nejakú kampaň, kde sme mali teda uh, fázu sit, teda brand awareness, fázu think, teda nejaké zhlukovanie tých oh, dát a všetkého, potom máme fázu do, teda nákup a fázu care, teda starostlivosť za existujúcich zákazníkov. Mali sme tu definované teda nejaké publikum, nejaké zákaznícke aktivity, zákaznícké oh, ciele, touchpointy, biznisové ciele, KPIčka, kanály, aktivity, content, oh, zodpovednosť a nejaký technologický systém. Uh, keď sa vrátim takto, tak si to vysvetlíme teda, pozerám, že už máme dosť hodín, a to je taká posledná podstatná vec. Tak uh, vlastne na tej TIS kampani si to celé vysvetlíme a, a viete si to potom na základe tohto nadefinovať aj vy. Čiže vieme, že v TIS kampani bolo naše publikum nejaká širovná, široká verejnosť, ktorá sa zaujíma alebo pôsobí v IT segmente. Hej? Čiže to je naša nejaká primárna cieľovka pre TIS kampaň ktorú sme chceli v rámci toho nášho publika osloviť. Aké, aké boli nejaké customers activities, čiže čo ten e, zákazník ako aktivitu mohol vykonať v rámci tej kampane. Je teda, že videl tú našu kampaň v online priestore, keďže e, tá TIS kampaň bežala len v online. Čo bol nejakým takým našim cieľom smerom k zákazníkovi, tak to bolo, že upútať jeho pozornosť a touchpointy, teda kde sme ho chceli zachytávať, boli nejaké sociálne siete a vybral, vybrané mediálne kanály a mikrostránka, kam sme toho človeka posílali. Čo bol náš business goal v tej úvodnej TIS kampane, bol teda, aby sa ten, tí ľudia prihlásili na odber newslettera, keďže sme v tejto TIS nem nevystupovali pod značkou, ktorou sme komunikovali, alebo to celé tajomné a chceli sme teda vyvolať ten záujem a chceli sme, aby sa ľudia prihlásili do newslettera, keď príde teda to veľké odhalenie, aby boli o tom informovaní. Aké boli nejaké naše KPIčka merateľné, tak to bol celkový dosah banerovej reklamy, boli to prekliky z banerovej reklamy, zmienky na internete, čiže takisto sme cez Google sledovali, či sa v rôznych médiách nepíše o tejto kampani, že je tu niečo, o, o, o čom nikto nič nevie. Takže aj to sme sledovali a takisto teda počet registrácií do toho newslettera. Sme mali potom nadefinované teda kanály, ktorými ktorý vlastne budeme ťahať tú vodnú tízovú kampán, čiže sme išli cez YouTube, Google Display Network, Facebookové reklamy, Facebooková komunikácia, LinkedIn reklamy, LinkedInová komunikácia, živie.sk, bo takisto nám uh, pustilo vonku pár článkov ohľadne tejto komunikácie, aké aktivity sme robili, čiže uh, tvorili sme Mikrostránku pre účely kampanie tvorili sme reklamné formáty, PR článok a komunikovali sme na sociálnych sieťach. O content, teda obsah, ktorý sme v tejto fáze riešili, bolo to, že teda sme... O, Cielili na širokú verejnosť a nevystupovali sme pod značkou. Čiže my sme tu vlastne ako keby vychádzali z prieskumu a napísali sme teda manifest. Čiže na základe tých prieskumov, ktoré sme si vraveli a konkrétne prieskumu trhu, sme vedeli, aké má vlastne ten trh potreby, aké má nástrahy predikcie a podobne a na základe tohto my sme napísali manife manifest na, na, tento trh, kde sme odpovedali presne na tie jeho potreby a nástrahy a prezentovali sme sa ako niekto, kto v budúcnosti tieto problémy dokáže vyriešiť a dokáže ich pokryť. Hej. Čo sa týka zodpovednosti, čiže tu len kto je vlastne zodpovedný za tú komunikáciu v danej chvíli, povedzme, že v tých úvodných fázach si uh, Fink je za to zodpovedná len agentúra, a v fáze do a care už vlastne môže prichádzať do hry aj klient, ktorý s vami spolupracuje a potom popis technologických systémov, teda cez koho a čo sme dané veci robili. Čo je nejaký taký posledný posledný plán alebo posledná aktivita je samozrejme nejaký budget, split a potom harmonogram activity. Čiže keď máte všetko nadefinované na konci si teda sadnete napíšete si body, ktoré vás teraz najbližšie čakajú pokiaľ viete naceníte si ich pokiaľ nie, vypýtate si cenové plnky a naceníte si ich dodatočne odhadnete teda nejaký časový rámec, koľko čo môže trvať a kampaň viete spúšťať. Čiže to je za mňa Mali sme to za hodinku a 20 minút skoro, čiže skoro sme sa zmestili do hodinky 15. Dobre, ja som skončil a teraz je teda predpokladám čas na nejaké vaše otázky, čiže kľudne do komentárov napíšte, čo vás zaujíma, čo by ste chceli zodpovedať. A będę się snażyć wam to zodpowiedzieć. Hned, co si spustę komentarze. Hm, <try> hm. <try> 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 Takže kľudne nehámbite sa, lebo nič tu nevidím. Vidím tu dobrý večer, dobrý večer a podobne. Aké online tools odporúčate? Uh, tam je akože množstvo, množstvo, veľké množstvo týchto online toolov. Najčastejšie... Uh, používame, ja neviem, pri sociálnych médiách, asi ma to teraz ani nenapadne rýchlo, lebo mám to ja všetko v záložkách, ale ako som vravel, ja vám teraz po skončení túto do komentárov, dneska, zajtra určite pripnem dokument, kde si budete môcť stiahnuť túli, či už na analýzu konkurencie, na analýzu ich aktivít, možno na tvorbu nejakých cieľových skupín a person. Pripnem vám sem web stránky, kde je možné teda hľadať nejakú inšpiráciu ku kampaniám, kde si naštudujete nejaké case studies z daných segmentov. Čiže toto všetko, ako vrajím, tých nástrojov je množstvo, tak ja by som vám to všetko radšej takto do komentára dal. Nech to máte jednotné. Dobre a myslím si, že to bude pre vás aj prínosnejšie, keď budete mať už priamo aj linky, ako keď vám len ja poviem a vypadne vám to. Ako sa ceca pohybuje cena za vypracovanie komunikačnej stratégie, respektíve čo ju ovplyvňuje? Toto je veľmi ťažká otázka. A čo ovplyvňuje cenu tej stratégie? Cena stratégie môže byť od pár 100 euro až po pár desiatok tisíc euro. Ovplyvňuje hlavne veľkosť firmy, jej ciele a veľkosť firmy, jej ciele a náročnosť danej stratégie. Je jasné, že pokiaľ sa tvorí stratégia pre nejaký malý začínajúci e-shop s nejakým budžetom tá, alebo respektíve s nejakým mesačným mediálnym rozpočtom, tak tej stratégii sa pristupuje úplne úplne inak, pretože vy sa tam nemôžete opúšťať ani na nejakých veľkých exekúciách, viete, že viac menej pôjdete len nejaké Google searchové kampáne, pôjdete možno na nejaké banerové reklamy a podobne, kdežto zase keď vás osloví nejaký veľký klient, tak vás ovplyvňuje vlastne ovplyvňujú jeho ciele a tým pádom on má na to aj väčší mediálny rozpočet, má väčšie ambície, ten trh je teda o mnoho náročnejší a potrebujete tam robiť o mnoho väčšie exekúcie, tým pádom potrebujete robiť väčšiu stratégiu. Častokrát, dajme tomu, v našom prípade vtedy využívame aj nejakých, nejaké externé zdroje, kde sa radíme aj s ďalšími, povedzme, stratégmi skúsenejšími, ktorí nám vedia poradiť. Takže toto je niečo, čo vplyvňuje cenu tej stratégie. Čiže o, o veľkosť klienta, aké má ambície, o, na akom trhu pôsobí a podobne. Takže tak, pôjdeme ďalej. Super prezentácia, ďakujem pekne. Asi ku tvorbe komunikácie pre e ktorý je vo všetkých krajinách. Meli by ste prístup podľa krajiny? Určite, určite áno. Čiže táto otázka, že ak by som teda tvoril komunikačnú stratégiu pre e-shop, ktorý je vo všetkých krajinách V4, menili by ste prístup podľa krajiny. Určite by som ho menil. Myslím si, že kvázi tým tzv. one-stop shopping stratégiám už dávno odzvonilo. Teda myslím pod tým, teda, že dakedy, dajme tomu, vytvorila Coca-Cola kampaň, a túto kampaň pustila do celého sveta, hej. A nerie, neriešilo sa nič iné. Všade to išlo vonku, v rovnakom, v rovnakom šate. Dneska každý ten národ má mm, nejaký iný pohľad na ten svet, iný pohľad na daný produkt, na danú službu. Hej, to je presne o tom insite cieľovej skupiny, že sa nemusíme teraz baviť len o insighte cieľovej skupiny v rámci kategórií, ale vieme sa baviť aj v rámci teda nejakých sociodemografickej naladenia krajiny alebo ako to mám nazvať, neviem, ale každá krajina vníma teda ten produkt inak. Pôjdem to teraz na príklade aeroliniek. Hovoril som ho, myslím si, že to boli nejaké švédske aerolinky a potom opozitum boli, bola nejaká čínska aerolinka. Hej. A rozdiel bol v tom, že teda dve krajiny a čínske aerolinky komunikovali to, že konečne ako keby Čína, Číňania môžu cestovať, už nemusia byť iba pri sluboch, a môžu teda slobodne cestovať po krajinách a už to nie je len o tom, že išli by sme tam, išli by sme tam, môžu zobrať pár dolárov, kúpiť si letenku a naozaj tam ísť, hej. Naopak, švédske aerolinky komunikovali práve to, že letecká doprava má vysoký dopad negatívny dopad na nejaké životné prostredie a preto by si ľudia mali cestu lietadlom rozmyslieť a mali by ako keby obmedziť to cestovanie po svete, keď je teraz také dostupné a mali by byť akožež, o, brať ohľad na dopad teda tej dopravy na letecku alebo teda tej zamotal som sa teraz mali by brať dopad mali by brať do úvahy dopad na prírodu tej leteckej dopravy. Hej? A to si povedzme, že obidve aerolinky patrili teda pod jednu skupinu, teda pod jednu grupu, čiže tam bol ako keby mm, prioritný vlastník jeden a obidve dve uh, kampane išli v rovnaký čas, ale tu, tu, bolo presne to, že v Číne sa komunikovalo niečo iné, vo Švedsku niečo iné. Dajme tomu teda, že aj v tej V4, ja by som komunikoval na tých, uh, e, až úplne inak, ale snažil by som sa teda Uh, prispôsobiť tú komunikáciu tým jednotlivým krajinám V4. Akú literatúru odporúčaš na študovanie tvorby komunikačnej stratégie? Uh, uh, prípadne o brandingu. Čiže možno tu aj dáku mám. Dáku mám. Jedna z nich je Rád ako Melec. Je to taká malá zaujímavá knižka, neberte si z nej všetko do... akože nepreberajte to úplne, ale sú tam zaujímavé postrehy pre, ako vymyslieť nejakú kreatívu. Ďalšia vec, čo sa týka veci ohľadne tvorby brandingu a komunikačných stratégií, tak je veľmi nápomocná psychológia. A za mňa jedna super knižka je Moc faktov. Potom ďalšia super knižka je uh, Myslenie, rýchle a pomalé. To je veľmi dobrá knižka. A potom možno, že ako narábať s so tou cieľovou skupinou, tak je tu Dan a Ariely, aké drahé je zadarmo. A potom uh, Byron Sharp, ako sa budujú značky. Hej? Že To sú možno nejaké také literatúry, ktoré sa vám môžu hodiť, ktoré som si ja tiež prečítal a dosť mi pomohli a potom to vám to asi aj stačí. že toto sú nejaké za zámľa... mňa zaujímavé knižky, kde viete na niečo prísť. Takže líši sa niečím od prezentovaného postupu komunikačná stratégia neziskovej organizácie, ak áno, čím. O, myslím si, že nie, že tam rovnako ten postup je, si myslím, veľmi podobný a... Není tam. O, čo iné. Hej, o, vždy bojujete s tým, že aj keď ste nezisková organizácia, tiež máte nejakú cieľovú skupinu, o, pre koho sú vaše služby určené, máte vždy nejakú možno nazvem to konkurenciu, s kým bojujete a ako sa chcete v rámci toho trhu odlíšiť, aby ste boli iní od konkurencie. Čiže nemyslím si, že či už ste nezisková organizácia, alebo ste e-shop, prípadne ako tu je ako realitná kancelária, ponúkate služby, čokoľvek. Tá komunikačná stratégia by mala za mňa obsahovať tieto prvky a je dobre z nich vychádzať. Samozrejme, takisto si myslím, že každá komunikačná stratégia, teda od rôznych agentúr, je rôzna. Hej, každý sa na to pozera možno svojim pohľadom a každému fungujú, funguje iný prístup k tomu. Je to už potom zase aj o tom, ako si sadne ten zákazník z toho agentúru, alebo ako si to budete vytvárať vy. Ale za mňa toto sú také body, ktoré sú určite potrebné mať v stratégii. líši sa proces prípravy komunikačnej stratégie, ak ide uh, o úplne novú značku. Za mňa je tam možno uh, väčší dôraz práve na to strategické intro, pretože ak ste nová značka, idete na trh, ktorý, kde už sú nejaké zabehnuté firmy, a tak ako som spomínal počas prezentácie, musíte si dobre rozmyslieť, či ten trh má potenciál pre vás, aby vám vygeneroval dostatočný zisk, aby ste vedeli pokryť svoje náklady, aby ste vedeli pokryť uh, marketingové náklady a ďalší rozvoj tejto firmy. Čiže pri novej značke je za mňa veľmi podstatné tá úvodná analýza a nadefinovať si možno nejaké tie USP, čiže Unix Selling Proposition, či nejaké benefity, ktorými vy viete strhnúť tú pozornosť potenciálnych zákazníkov na seba, ale aj, že ako nová značka, možno aj z vlastnej skúsenosti, poviem, že určite by som išiel veľa investoval do rôznych prieskumov a výskumov, pretože aj ja sám možno pár rokov dozadu som mal tiež nejaké uh, nápady, kde som si ja nepreveril uh, veci do detailu a jedine čo ma to stálo, tak boli peniaze a nakoniec nič z toho nebolo práve kvôli tomu, že možno keby si nakúpil už vtedy tie dáta a urobím si tú prípravu poctivo, tak by mi to otvorilo oči, že to nebude až také jednoduché, ako som si na začiatku myslel a že to... O, možno by som to odpískal už vtedy a stratil menej peňazí, možno by som do toho išiel pripravený, neviem, ale určite by som venoval teda viacej pozornosti tej úvodnej analýze toho trhu konkurencie a pripravil si ten vstup svojej firmy na ten trh poctivejšie alebo poctivo tam by som sa nesnažil to nejak ošediť, že nejak to bude. Lebo keď ste existujúca značka s existujúcim portfóliom zákazníkov, tak povedzme nejaký prešlap sa vám nemusí úplne že vypomstiť vzlom. Môžete stagnovať, môžete niečo stratiť, ale stále máte svoju, svoj, svoju základnú zákazníkov. Pokiaľ ste nová značka a urobíte vstup zlý, tak v podstate odpíšete celú, celú, celé svoje podnikanie. Aký je rozdiel v marketingu produktu a v marketingu služieb? Hm, tam si nemyslím, že, že je v tom nejaký rozdiel, pretože produkt a služba je kvázi len niečo finálne, čo ponúkate svojim zákazníkom. Hej? Čiže pokiaľ ste v segmente, kde predávate svoju službu, tak predávate službu a snažíte sa tlačiť svoju službu. Keď predávate produkt, tak predávate ten svoj produkt. Ale vždy je to len niečo, čo od vás ako firmy alebo značky ide smerom k zákazníkovi. Čiže tam si nemyslím, že je nejaký rozdiel, čo sa týka marketingu alebo že by tam boli nejaké všeobecné iné postupy. Vždy je to len niečo, čo od vás ten zákazník nakupuje a tomu zákazníkovi je v podstate jedno, či to je produkt alebo to je služba, pokiaľ to teda vyrieši ten jeho problém a pokiaľ to teda uspokojí tie jeho požiadavky, ktoré od toho očakáva. super prezentácia. Ďakujem ti Patrik. Dobrý deň. Aké nástroje by podľa vás mohla použiť charitná or organizácia pri prezentácii zberky, ktorá pomôže ľuďom v núdzi? Komunikujeme príbehy klientov, videospoty, máte nejakú kreatívnu radu? O asi nemám nejakú takú že kreatívnu radu ó, úplne, ale za mňa pri možno charitných, charitných veciach dobre fungujú takzvané tie challenge, hej, čiže za mňa veľmi funguje ó, influencer marketing, čiže marketing cez influencerov, myslím si, že čo, čo sa týka nejakých charitatívnych vecí, tak influencery sú častokrát ó, tomu otvorení ako Propagácii nejakej značky a keď si vy viete dobre zorganizovať nejakú challenge, ktorou uh, ľudí vyzývate. Uh, k niečomu aby urobili, prípadne k niečomu teda aby prispeli. A je to podporené nejakým uh, influencer marketingom, tak to má veľký potenciál stáť sa uh, virálnym a na, postupne sa to celé nabaluje, nabaluje, nabaluje a vy, vy viete získať pre tú vlastne charitu celkom pekné zdroje. Myslím, takým pekným príkladom bol práve ten Ice Bucket Challenge, ktorý nám tu bežal pár rokov dozadu, kedy sa ľudia oblievali teda vedrom s ľadovou vodou a kto to urobil, poslal 10 dolárov, kto to neurobil, mal poslať 100 dolárov. Tam je potom dosť podstatné, aby tá myšlienka nebola ako keby stratená počas celej tej kampane, pretože vieme, že veľa ľudí sa len oblievalo studenou vodou, ani nevedeli, na čo to vlastne na čo to vlastne je. Takže tam je len toto potrebné podchytiť, aby s celou tou myšlienkou toho challenge tých influencerov, aby to išlo celú dobu, aby sa z toho nestala len zábava. A nikto nevedel, o čom to je. Skvelá prezentácia, ďakujem. Výborná, ďakujem. Budeme radi, ak si nájdete cca 2 minútky času a vyplníte na spätnú väzbu. Dobre, to je Kvelé. Ako by ste uchopili brand pre spisovateľa budovanie brandu. Uh, to je dosť ťažká uh, otázka takto na rýchlo, pretože s týmto som ešte skúsenosti nemal. Ale myslím si, že uh, prebudovanie brandu spisovateľa je určite stratégia nejaké nejaké self promotion, čiže písať články, chodiť možno do nejakých diskusných relácií, byť súčasťou nejakých podcastov, čiže všetky tie kvázi sprievodné aktivity, dajme tomu, že keď spisovateľ vydá knihu, čiže je podstatné ho za mňa dostať, takisto vydá nejakú knihu, tým pádom vieme pre ako cieľovú skupinu, to je na základe zase nejakých prieskumov, vieme, že tá cieľová skupina môže počúvať také a také podcasty, číta také a také noviny, zdržuje sa na takých a takých portáloch a v rámci teda toho ja tomu, tomu spisovateľovi zabezpečím dostatok priestoru na týchto kanáloch, kde on teda môže odprezentovať svoju poslednú knihu, zvýšiť tým predaj knihy a zvýšiť tým aj nejaké povedomie o sebe ako autorovi, čiže aj rôzne podcasty, videorozhovory, o, rozhovory v časopisoch, články a, a podobne. Čiže je to skorej, tam je to skorej o PR stratégii ako o nejakej banerovej reklame. Robili ste už marketingovú stratégiu verejnej výskumnej organizácie, cieľ presvedčiť verejnosť... O... No, čiže robili ste už marketingovú stratégiu verejnej výskumnej organizácie, cieľ presvedčiť verejnosť o potrebe výskumu v určitej oblasti. Priznám sa, pre verejnú výskumnú organizáciu som nerobil. Teraz robíme stratégiu akurát pre... To asi ani nejdem hovoriť ešte, kým to nie je vonku. Ale pre verejnú výskumnú organizáciu som teda nemal urobiť. Uh, robili sme, viem, že sme robili niečo pre um, ako sa to volá? Uh, ITAS je IT asociácia slovenská, ale robili sme takisto niečo aj pre IT fitness test. Čiže to s tým nemá nič. Ale vlastne ten IT fitness test mal možnosť, uh, že tam sme sa snažili vlastne ľudí presvedčiť, aby ten dotazník vyplnili a aby sa stali súčasťou toho celého. Čiže tam by sa to možno dalo. Tam je to opäť uh, o tom prístupe. Ale takto na rýchlo vám asi nepoviem, alebo úplne ani si nepamätám ani, ako sme k tomu pristupovali. Musel by som sa pozrieť. Možno kľudne vlastne na, v posled, na poslednom skrine vidíte môj e-mail, tak kľudne mi tam napíšte e-mail, ja, ja by som vám možno nejak v krátkosti skúsil poradiť. že Ako na to? Má zmysel promovať odvetvie, ktoré je momentálne v tvrdom lockdowne, alebo je lepšie počkať? Za mňa je momentálne lepšie počkať, čo sa týka nejakej komunikácie, ale zase ne, ako keby nezrušiť všetko. Hej, že je potrebné ten svoj segment napríklad pripraviť na to, že keď sa to otvorí, aby bola firma na to pripravená. Poviem teraz príklad kamaráta, ktorý pôsobí v cateringu, čiže robí catering pre rôzne svadby, rô, pre rôzne akcie a podobne. A on, je, on bol v tej pozícii, že presne bol v tvrdom lockdowne, ale, e, ale teda rozhodol sa, že keď teda nie sú žiadne svadby, nie sú žiadne akcie firemné, žiadne večierky, festivály ani nič, čiže absolútne nemá čo robiť, tak kvázi všetky peniaze, alebo nepoviem, že všetky peniaze, ale peniaze, ktoré mal k dispozícii, tak, in, tak ich investoval do upgrade kuchyne, na o, teda, na, ako to povedať, nie produktov, ale zariadenia a všetkých vecí, pretože vie, že ako náhle lockdown skončí, tak tu bude extrémny boom so svadbami, ľudia, firmy budú chcieť robiť firemné akcie, ľudia sa budú chcieť stretávať, začnú festivaly všetko, čiže bude, bude tu boom potom, čo tu kvázi rok chýbalo a on sa chcel pripraviť na to, že keď to celé začne, tak uh, bude na to pripravený. Čiže hej, pozeral by som sa skorej na to, že ak ste v tvrdom lockdowne a absolútne nemáte možnosť ako inak predávať, tak sa pripraviť na to, že keď raz táto situácia skončí a nejaké financie vám to dovolujú, tak by som do toho podnikania investoval, pretože keď skončí tento tvrdý lockdown, tak bude dopyt po týchto službách, o ktoré sme teraz. Uh, o ktoré sme teraz prišli. Dobre. To asi neodpíšete, vždycky sa to bude líšiť, produkt bude sa odpíšete, to ako sifing. Túto skvelá... tá tabulka Customer Journey sa dá niekde bližšie preštudovať. Mm -hmm. Tak ako sa... O, samozrejme dá sa, vravím opäť, o, tá tabulka je o tom, kto si ju ako vytvorí a kto aké problémy potrebuje v rámci tej stratégie riešiť. Čiže ono je to pohyblivé, nie je to nič fixné. Pri menších kampaniach častokrát tú tabulku Customer Journey ani nepotrebujete, pretože by ste tam nemali veľmi čo vyplňať. Tá tabulka sa robí zväčša pri väčších klientoch a väčších kampaniach. Dobre, myslím si, že otázky sme teda vyčerpali, zodpovedali. Ja vám ďakujem teda za prezentáciu, respektíve za účast. Verím, že sa vám prezentácia páčila a uvidíme, kedy sa vidíme na budúce a akú tému si zvolíme. Aha, ešte mi tu prišla strá stránka ako komunikačnú stratégiu by ste skúsili teraz pre projekčnú kanceláriu. Hm. Tu vám asi ani neviem odpovedať, pretože <laughs> neviem, čo je projekčná kancelária. Takže vám úplne nepoviem. Ale opäť, kľudne napíšte mi do mailu, možno si to v rýchlosti naštudujem a niečo vám viem povedať. Takže ešte raz ďakujem, prajem vám príjemný zvyšok večera, majte sa, čaute, ahojte, dovidenia.